robiť bludisko. Takže bum. Super plochy. No. Tak, bludisko pre tata. Dobre. Na chvíľku si tu dám minulý, aby ma tu neotravovali slajmy. Urobíme to z bedrocku. Takže bedrock a ideme stavať. Tak. Bum, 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 bum. Teraz ide otočka. To bude dosť ťažké bludisko. Takto. To bude dosť veľké a hlavne dosť ťažké. Tak. To urobíme takto čiaru. Tak. To bude zákaz. Urobíme takto, že cestu. Tak, cestu. Ja nemôžem urobiť také malé, lebo táto by to dal hneď. Takže nemôžem dať také bludisko, lebo to by bolo strašne ťažké. No nie je strašne ťažké, strašne ľahké. Ale toto bude všetko správna cesta. Takže to bude strašne ťažké bludisko. A hlavne bude z bedrocku. Ten sa nedá zničiť, takže to berem ako výhodu. Tu dáme, že blokácia. Toto zablokujeme. Toto bude zlá cesta. Ale ja by som sem dal aj nejakú pastičku. Krásne pastičku. Takže pastička. Áno, pastička. Nejaká pastička. Cestička, takto to bude vedieť, presne takto sem. Nie takto. Takže takto ide. Takto. To bude vidieť. Tak on celý tak. No nevadí, bude takto. Urobíme aj také slepé uličky. Takto sem urobíme toto. Bum, bum. To bude správna cesta. Ukáž. Bludisko zatiaľ dobre, no. Ešte musíme toto takto, aby nemohli utiecť. To je hlavné, aby z toho bludiska nemohli utiecť. Takže takto to urobím. Takto urobím slepú uličku. Takto viesť, slepá ulička. No dobre, bude slepá ulička.
zatiaľ akože dobre. Urobíme tak cestu. Takto cestičku. No dobre. A tu robíme cestu. Tak, slepá ulička. Pevne to bude musieť byť spájané. Dobre. To je ešte moc ľahké bludisko. Som sem pridal túto slepú uličku. Takto. Nebude. Akože by som to bludisko aj zväčšil ešte. Takto zväčšíme. To bude to bude slepá ulička. Slepá ulica. Dobre. Tak. Hlavná cestička. To tu. A to vyzerá ťažko. Veterky je nezničiteľný, takže by som tam mohol dať aj creeper. No dobre. Som tam dal aj nejakých mobov do tých cest. Takto, tak. Nie, toto nebude slepá ulička. Máme slepú uličku. To bude slepá ulička, lebo sa bude chodiť inak. Tak. No dobre, to by ste mohli ísť. Tam sa pôjde inak. Treba si aj trošku zamakať. Tak. Takto sem. Toto nebude slepá ulička. Tak. To bude slepá ulička. Takto. Slepá ulička. Bude to viesť nadiaľ. Pozor, aby sa dostal do konca, tak ja sem dám aj takú čestku. Ktorá bude takto tu. Ktorá bude dobre zablokovaná. Pôjde sa tam ísť len touto cestou. Len touto cestou, áno. Tam to bude. Takže dáme sem takto takto čestku, to dám sem. Tam bude páčka. Nie, redstone páčka, nie páčka. Tak, nie. Bude tam tlačí. Neviem, asi tam bude páčka, no. Takže páčka. Sem zoberieme iron dvere. Kde sú iron dvere? Iron dvere. Tak, iron dvere. Nemôže to byť dosť ľahké, lebo by to mohol to nájsť, tú cestu. Takže to nesmie byť moc ľahké. No, to by som už mohol dať steny, či? Nie, ešte nie steny. Čo toto bude takto vyjesť. Ale
ide ráno. Nie, večer. Čo hovorím, že ráno? Je večer. Bum. Toto bude dosť ťažké, lebo... Ale u tej čestky tuto... To budú chrániť. Tu takto... Príšery. Takže urobíme tu takto. Toto. Tak. To dáme strechu. To som dal trošku jednu točku. Torčka je, hej torčka. Torčku, nie tu. Predstav torčku. Tak. Dáme, že zombie. Aha. Jaj. To dáme až na koniec. Dobre. Dobre. Takže sem dáme takto. Tu dvere. Kde boli dvere? To bolo takto. Tu dvere. Takto. Tu bude šestka. Kde tu bude takto. Toto. What? Tu, dobre. Helma nie. Iba toto. Kde to bolo? Tu. Čo už máme? Tak, toto. Bez helmy. Tak. No, bez helmy by to mohlo byť ťažšie. Táto diera to už nemusí byť. OK. Ešte tie pasti, ako som tu hovoril. To bude takto. To vojdu cesta. Dobre. Potrebujem tu takto. String. Čím sa prepadne? Aha! Ja viem, čo tam dáme. Tak to tu svieti pekne. Toto je moc vidno. Toto tu. Zadrvujeme takto. Zadrvujeme drevo. A toto je blbosť, táto pasť. Urobíme lepšiu pasť. Toto.
Ale nie, mám nápad. Ja tu už nechám len to najťažšie. Koľko blokov? 1, 2, 3. Tam také skákacie. Ja tie strechy, kde sa neskáka, nenávidím. Keď ešte hrám to, ako sa to volá? Proste, ako sa to volá? Čo to je jedno? No, takže to tu zabedníme. Takto. Bum. Bum, bum, bum. Počkaj, dobre, nie. Dobre. Tak, tu. Dokonca aj tu. Bum, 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 bum. Ešte by to asi chcelo zvýšiť ten mikrofón. Tak, necháme to tak. Dobre, no. Teraz sem dám. Tak. Dáš 1, 2, 3, 4. 4 bloky. Je to vysoké, takže urobíme všetko tu takto a potom dáme tie 4 bloky vysoké. Čo toto bolo? Tam jsem slepou ulicu. Dobre. Tu by mohol byť začiatok. Takže začiatok. Tak. Dáme dvere, tu by mohol byť začiatok. To je napíšeme na cedulku. Začiatok. Je cedulka. Necháme to tak, že tam bude začiatok. Spavňujem presne tam. Oj. Tam ho nespavňujem. To bude len slepá ulica. To by hneď uhadol, kde to je. Ja ho spavnem tuto. Dobre, tak. Som ho spawnul a teraz ideme na to. Dobre, no. Tak toto postavám. Tu. Tu som to nerozstával, no? Až potom, keď to budeme mať úplne tu hotové. Ja si myslím, že to bude skoro za chvíľku už. Tak, staváme. Dobre. Au. No, čo hovorím au? Žiadne au, ale... Čo je to tu? Jaj. Toto není bedrock. No, dobre. Tak, ideme tu takto stavať. No. Auč. Dobre. Koľko toho už mám? Tu postaveného?
Už docela dost tu mám toho postaveného. OK. Je to z bedrocku, ten sa nedá zničiť, takže rozhodujem, že by to bylo ťažké. Dost. Dobre, takto, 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 takto. Dobre, no. Myslím, že toto už je docela dosť, no. Bum, bum. Ukáž. No dobre. Tak. Takto. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Ukáž, no dobre. To urobím toto. No, a myslím, že máme už dosť toho. Bum, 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 bum. Tak, ostáváme. Bum, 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 bum. Akože moc sa mi to nechce stávať. Radšej by som dal nejaký cheat, ale nevadí. Mne to až tak moc nevadí. Bum, bum. Bum, bum. Tu, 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 tu. Ja, yes! Dobre. Tak, a ide to. Takto. Takto, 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 takto. Tuto pers... Ajajajaj, ukáž, koľko máme? No, docela dosť, no. Tak, no dobre, ja
Ja mám už dosť, no, tak to, no. Veľa som toho už spravil. Len za takú chvíľočku som toľko to spravil. A tak, no dobre. Ukáž, ako to teraz vyzerá. Asi nebudú horieť. Sú pod strechou. Dobre. Tu ešte není. Tak. Ale joj. Takto. Bum. Čau. Tak. Pekne tu postavíme bludisko. Tak. Dobre. Ukáž? Ešte toto chýba. Tak. Dobre. Tak. To takto pekne budeme stavať. Tak. Dobre, pekne tu postavíme bludisko. No dobre. Tak to pekne tu postavíme. Bum. Ukáž, ako to už vyzerá? Ty, však to už je skoro hotové. Či? No. Neviem, či je to už skoro hotové. Bum. Takto, no. Stávame. To sa mi to aj hodí. Ajaj. Není dobré. Takto tu budeme teraz stavať. Takto žiadna strecha. To je najlepšie. No a na poslednom tam by sme mohli urobiť takú arénu. Tak, Petrokovú arénu, no. A tam bude boss, to bude najťažšie. To je ako utek z väzenia z Robloxu, ale bude to bludisko z Minecraftu, lebo to bude aj boss. Bum. Tak. Takto pekne. Pekne tu urobíme. Toto tu ešte urobím. Tak to pekne. Ja sa len najviac snažím, aby to táto nenašiel, aby táto neutekol z tohoto bludiska. To musí byť strašne kryté. Bum.
Dobre. Aha. Ja, dobre, no. Ja by som tu zobral takto posteľ. Takto tu zoberiem posteľ a keď už bude fakt tma, tak pôjdem. Dobre, no. Disko už by takto tu mohlo byť. Tak a teraz ide aréna. Nebude až taká veľká ako v tom bossovi. Toho policajta, ktorý sa volal Perry. Až taká malá nebude. Musíme... Ježiš, som sa zlakol. Tak... Tu takto zničíme, musí byť trošku väčšia. Taká to bude. Dobre. No, tak to tu urobíme. Ešte o jedno, to bolo, či? Ešte o jedno a toto už by malo byť ono. Áno, dobre, no. Paráda, paráda. Dobre. Tak. Bum. Krása. Super. Tak toto bude rýchlo. Tak. Takto, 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 takto. Dobre, pekne, krása, pekne. Tak poď. Fú, to už je len málo. Ale joj, ja som nedržal shift. Bum, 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 bum. Tak, paráda. Netopieriach. Tak to trošku osvetlíme. Tú arénu s bossom. Dobre. Teraz sem dáme takto strechu. Dobre. Tu takto bude toto. Takto. Takto nie, ale takto. Tyjo. Bum. Tyjo, toto je dobrá arena.
Zobereme tu vajíčko skeletona. Kde je skeleton? Mám si tu takto nedritový meč. Zoberiem toto vajíčko, uvidíme. Takto. Totem. Dobre. Teraz totem nechceme. Toto je panda, to už znám. Dám si, že skeleton. No, nič. Ešte tak chvíľku. Dobre. Toto bude skeleton. Už si verím, toto bude skeleton, že? To je panda. Tak tu budú len zombíci. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nie. No. Dobre. Oh my god. Dobre, ja tu idem toto. Sem 1, 2. Všetky veci si dám preč. No počkaj, ale ja sa musím vyspať. Tak, spím už. Počkáme, keď všetci dohoria. Nie! Veď nie. Som sa zabudol do to. Som sa zabudol do strechu. Nesem nehodnotia, dobre? Áno, kde to bude? Kde to je? Počkaj, kde je začiatok? Kde to bude? Ja len potrebujem nájsť začiatok. Tak, dobre. Ježiš, no, môj tato už je, teraz si myslím, že už by mohol byť na rade. No, tati, môžeš ísť. Nech sa páči, tati, môžeš ísť. Tak. Teraz už bude rozprávať tato. Ja sa budu hlavne sústrediť na hru. Takže táto sa bude sústrediť na hru. No, môže ísť? Nie.
Takého videa. Čau. A dneska sa s vámi už lúčim a no, čus. No, uvidíme sa ďalšieho videa z Minecraftu. Čus.